pracuje na projekte Pramene našej minulosti. Projekt realizuje Klub vojenskej histórie Beskydy a bol podporovaný v rámci grantovej schémy firmy Orange. Výsledkom projektu je webová stránka regionalnedejiny.sk, na ktorej sa budú zhromažďovať zaujímavé archívne dokumenty a fotografie. Preto aj touto cestou chcem vysloviť poďakovanie nášmu kolegovi a našim študentom za prácu a čas na tomto projekte. Nech sa vám darí, nech máte dostatok síl a trpezlivosti, lebo iba vďaka takýmto ľuďom, ktorí venujú naozaj obrovské množstvo času, štúdiu a svojho voľného času, nezabúdame na našu minulosť. Ešte raz srdečná vďaka. Ďakujem pani zástupkyni za uvítanie a za príhovor. A dovolte teraz mne povedať pár slov v mene klubu vojenskej histórie k tomuto projektu, vlastne ako sme prišli na myšlienku začať spracovávať archívne dokumenty do podoby internetovej webovej stránky, ktorá teda v takej databázy na internete. Pár slov na úvod. Klub vojenskej histórie Beskydy funguje od roku 2004 a pracuje v oblasti skúmania regionálnej histórie. A nielen skúmania, ale naozaj reálnej ochrany alebo reálnej záchrany zvyškov regionálnej histórie, ktoré ešte v našom regióne nájdeme. Naozaj takým našim základným cieľom je obnoviť vojnové cintoríny z prvej svetovej vojny, ktorá momentálne zaberá najviac času, ale keď si nájdeme čo i len trošku času naviac, tak sa snažíme venovať aj iným oblastiam histórie, nielen tým vojenským. Jeden z cieľov nášho združenia je aj popularizácia histórie a práve popularizácia regionálnej histórie. Okrem toho, že udržiavame časopis www.kvhbeskydy.sk, internetový časopis, na ktorom teda mesačne prinášame 10 zaujímavých článkov, či už o našich akciách alebo o nejakých zaujímavých témach z regionálnej histórie. Zamýšľali sme sa nad tým, ako posunúť tú propagáciu regionálnej histórie trošku ďalej. Začiatkom tohto roka nás teda zaujala grantová schéma firmy Orange, ktorá nám umožnila spracovať nápad s tou databázou archívnych dokumentov k regiónu. Začali sme sa teda zamýšľať nad tým, že bolo by dobré, aby sme ľuďom umožnili vnímať tie dejiny alebo pozostatky dejín bezprostredne, bez nejakého komentáru historika, aby si každý urobil obraz o určitých kľúčových udalostiach, ktoré sa odohrali v našom regióne, naozaj na základe prvotných prameňov. Je samozrejme, že nie každý z nás je historikom, nie každý z nás je schopný podrobiť ten prameň kritickej nejakej úvahe, ale na druhej strane je to možnosť širokej verejnosti naozaj predstaviť základné pozostatky, ktoré nám teda zostali v dejinám 20. storočia. Viacej konkrétne o tejto stránke bude hovoriť kolega, takže ja už len snad na záver jednu záležitosť. Myslíme si, že regionálne dejiny je treba propagovať čo najviac, pretože dlhé roky môžeme povedať, že tieto regionálne dejiny aj vo výučbe na školách, ale samozrejme aj v celkovom vnímaní boli úplne zanedbávané, ako keby vôbec neboli dôležité. Pritom stačí si uvedomiť naozaj, že každý veľký historický proces sa predsa skladal z tej malej mozaiky historických procesov v každom regióne, v každom dedine a spoločne tie malé dejiny tvorili ten veľký historický proces. Takže tým, že budeme ignorovať maličkosti, môžeme dospieť k tomu, že celkom presne nepochopíme naozaj tie veľké dejiny. Ďakujem. Neostala úloha predstaviť samotný web a štruktúru, na základe ktorej tento webový portál funguje. V roku 2008, keď sme zakladali elektronický časopis www.kvhbeskydy.sk, sme išli z takého pokusu v podstate, či sa vôbec stretne so záujmom ľudí publikovanie článkov vojenským, respektíve aj k regionálnym dejinám. Po 3 rokoch fungovania sme zistili, že ten záujem je veľký. Snáď denná návštevnosť originálnych prístupov je 300 na tento web a
sme naražať na to, že tento webový portál má isté limity z pohľadu toho, čo všetko sa dá na ňo umiestniť. Preto, keď vyšla výzva nadácie Orange na vzdelávanie, v podstate moderné vzdelávanie v škole, tak sme podali projekt na portál regionálnedejiny.sk, ktorý sme nazvali databáza, pramene našej minulosti, databáza materiálov k regionálnej histórii. Tá hlavná myšlienka, ako kolega spomenul, bola tá, že naozaj sme aktívni historici, ktorí pracujú s archívnymi materiálmi a bolo nám tak troška ľúto, že bežní ľudia, učitelia, študenti nemajú možnosť mnohokrát si prečítať originálne znenia dokumentov bez toho, aby navštívili archív, respektíve bez toho, aby si zakúpili nejakú zbierku dokumentov. Webový priestor sa nám zdá ako ideálny na to, aby sme množstvo dokumentov, ktoré sme za tie roky nazhromaždili, nielen my, ale aj iní kolegovia, umiestnili práve v takejto elektronickej databáze. Krátko teda k štruktúre. Samotná štruktúra webu je postavená tak, aby bolo možné na ňu umiestňovať fakticky informácie alebo dokumenty z ktoréhokoľvek regiónu, z ktoréhokoľvek historického obdobia. V súčasnej dobe sme spustili prvú fázu projektu, to znamená, na webe nájdete informácie k 20. storočiu a informácie k regiónu východného Slovenska. Neskôr máme predstavu, že web by mohol zahŕňať regióny celého Slovenska. To všetko, či sa to podarí, či naozaj to bude taký mať globálny rozmer, záleží od toho, koľko aktívnych prispievateľov nájdeme na tento web. Takže k aktuálnej situácii. Webový portál, ako vidíte, v podstate má tri hlavné menu. Prvé menu je to menu horné v pravom hornom rohu, kde si môžete pozrieť aktuality, to znamená, čo sa chystá na stránke. Napríklad teraz máme informáciu o tom, že pripravujeme to otvorenie. Je tam informácia o redakcii. Zatiaľ aktívne prispievame fakticky dvaja, ten kolektív sa postupne rozširuje, čiže aj počet spolupracovníkov, ktorí sú tam, sa bude rozširovať. Je tu tiráž z dôvodu toho, že uvedomujeme si, že mnoho prispievateľov môže využiť tieto poznatky na citácie pri svojej vedeckom postupe, takže časopis bude mať svoj ISSN ako elektronický časopis. Čiže bude možné ho voľne citovať, čo mu dáva rozmer aj v tom, že napríklad študenti pri bakalárskych alebo diplomových prácach môžu kľudne využiť dokumenty z tohto portálu. No je tu na nás kontakt a je tu potom sekcia venovaná odkazom na podobné weby. To druhé menu, to vodorovné, tam sa čitateľ alebo návštevník stránky dozvie niečo o projekte, to znamená, čo je zámerom projektu, dozvie sa, kto sú partneri projektu, v tomto čase to je my ako Klub vojenskej histórie, ako koordinátor projektu, partneri projektu, Gymnázium Humenné, Vojenský historický ústav Bratislava, sponzor projektu Nadácia Orange, mediálny partner, zatiaľ Arena Bardejov, čo je webový portál, to je region Bardejova. Nájde tu informáciu o tom, ako na stránke pracovať. Zatiaľ v textovej časti, do budúcna by sme radi pristúpili k tomu, že aj názornou formou, to znamená, videom bude ukázané, ako na webe pracovať, aké sú možnosti vyhľadávania dokumentov. Nájde tu informáciu tzv. Rýchlej navigácii, to znamená rôzne tabuľky prehľadové. Narastajúcim množstvom dokumentov bude narastať aj množstvo prehľadových tabuliek, to znamená delenie podľa okresov, podľa obcí, ja neviem, podľa osobností v regióne. Ak budú 3-4 dokumenty venované jednej osobnosti, v tejto rýchlej navigácii to človek nájde. Tú dušu toho celého webu tvoria samotné dokumenty. Tie sú rozdelené jednak podľa obdobia, to znamená obdobie, ako to vidíte, 1914, prvá svetová, medzivojnové obdobie, druhá svetová vojna, povojnové obdobie. Ak si kliknete na niektorú z kategórií, objavia sa vám články z jednotlivých období, napríklad Tuna alebo obdobie medzivojnové. Prípadne obdobie povojnové. To druhé delenie
je delenie podľa typu dokumentu. To znamená archívne dokumenty, obecné kroniky, spomienky ľudí, fotografie, korešpondencia. Znova, ak napríklad vyučujúci hľadá archívny dokument, pretože nehľadá konkrétne obdobie, ale chce ukázať študentovi, čo to vlastne archívny dokument je, tak si klikne na archívne dokumenty a vyhľadáva množstva archívnych dokumentov z hoci ktorého obdobia. Ak ho zaujímajú spomienky, hľada spomienky. Každý článok, ak si kliknete napríklad na spomienky Artura Šimka, je zaradený v kategórii Prvá svetová vojna a v kategórii spomienky. Pri článku je vždy krátky úvod, nasleduje samotný text dokumentu, ktorý je zvýraznený iným typom písma, zdroj a tzv. Kľúčové slova. To znamená, ak vás dokument zaujal a chcete viac dokumentov v danej téme, napríklad, a teraz rozhodnete sa pre Karpatský front, ako v tomto prípade, kliknete si Karpatský front a vyhodí vám všetky dokumenty, ktoré sa na webe nachádzajú v kategórii Karpatský front 1914-1915. Ak vás zaujíma len napríklad okres Snina, tak hľadáte podľa okresu Snina. A vyhodí vám všetky dokumenty z okresu Snina bez ohľadu na obdobie a typ dokumentu. Zaujíma vás konkrétna obec. Ak si to zadáte do vyhľadávača, napríklad obec Veľká Poľana, by to nenašlo, ale Sedlica, front. A vyhľadávam všetky dokumenty, v ktorých sa nachádza slovíčko front. Snina, tak vám to vyfiltruje dokumenty, ktoré sa týkajú Snine. Čo je dôležité pre tento projekt? Treba si uvedomiť, že toto je stránka v úvodnej fáze. To znamená, je to živý mechanizmus, netvrdíme, že toto rozdelenie je nemenné, ktoré sa nedá zmeniť. S množstvom pribúdajúcich dokumentov my budeme narážať na rôzne praktické problémy, ktoré dnes nemôžeme vidieť. Možno ste si všimli, v podstate teraz je tu väčšina dokumentov, ktoré súvisia jednak s Prvou svetovou vojnou, s banderovcami, s Druhou svetovou vojnou. Má to svoj dôvod. My ako realizátori projektu sme vojenskí historici a v prvom rade sme nahadzovali naše dokumenty. To znamená, preto tá prevaha dokumentov z týchto období a z tejto témy. Máme už dohodnuté dokumenty aj z iných tém, to znamená napríklad z dejín školstva, dejiny medicíny, dejiny každodennosti. Všetko to, koľko tých dokumentov tam bude, aká bude ich pestrosť, závisí od toho, koľko externých autorov sa podarí získať. Na dnešných katedrách histórie je množstvo mladých historikov, ktorí publikujú, píšu diplomové práce, rigorózne práce, dizertačky, prichádzajú dennodenne do kontaktu s zaujímavými dokumentami a mnohokrát ostávajú v ich šuflíku. Preto pre nás do budúcna je výzva týchto ľudí podchytiť, aby práve svoje dokumenty, aspoň časť toho, čo majú, posunuli na tento web regionálnedejiny.sk. Naozaj, či bude ten web úspešný a koľko ľudí si nájde na ňom cestu, závisí hlavne od toho, koľko materiálu sa nám podarí získať. Ale treba ešte povedať jednu vec, nie je to len otázka profesionálnych historikov, aby tam dávali dokumenty, ale vidíme priestor, tak ako sa dialo aj teraz. Napríklad študenti spíšu rozhovor so svojím starým otcom, je to taktiež prameň, ktorý si zaslúži byť publikovaný a nie je problém ho uverejniť na tomto webovom portáli. Nikto netvrdí, že tá spomienka musí byť 100% objektívna. Dôležité je, aby tá spomienka bola uverejnená, aby ten, kto hľadá, si vyskladal mozaiku a utvoril si názor sám. Sme v dobe, kedy nemusíme niekomu dávať do hlavy konkrétne výsledky, tvrdiť mu, toto je 100% pravda. Poďte na web, pozrite sa, hľadajte. Toto je hlavná myšlienka webu, to je hlavné posolstvo toho webu, aby učiteľ mohol študentovi doniesť, áno, región, naše spomienky, aj tu sa tvorili dejiny. Ak sa toto podarí, tak aj výučba dejepisu bude o mnoho zaujímavejšia jednak pre študentov, ale myslím si, že aj pre bežných ľudí,
bude celkové stretávanie sa s regionálnymi dejinami oveľa pútavejšie. Ďakujem. Ja by som ešte skutočne pár slov k tomu webu a k veciam, ktoré tu neboli povedané. Napríklad ide mi o taký apel na učiteľov dejepisu ako taký. Množstvo z tých dokumentov, ktoré na ten web dávame my, nie sú primárne vhodné pre študentov, akože myslím priamo na výučbu. Je to preto, že to sú naozaj dokumenty, ktoré sme my získali pri našom bádaní v tej oblasti vojenských dejín a podobne. Niektoré sú napríklad v češtine a tak ďalej, predsa len ten jazyk tých starších období je trošku pre dnešných študentov dosť veľkou neznámou a podobne. Takže ide tu o to, aby, ak ten web má niesť aj ten edukačný, alebo má mať ten edukačný význam, ide tu aj o to, aby sa do toho zapojilo čo najviac dejepisárov a hľadali, alebo respektíve pripravovali dokumenty, ktoré by boli vhodné pre ten vyučovací proces. A nejakým takýmto spoločným spôsobom samozrejme sme vybudovali v podstate tú databázu aj dokumentov, ktoré sa teda na vyučovaní zídu. Každý z nás, kto teda študoval dejepis alebo históriu, proste k archívnym dokumentom nejakým spôsobom alebo s nejakými archívnymi dokumentami pracovať musel. My naozaj máme záujem o akékoľvek obdobie, o akýkoľvek dejinný proces, ktorý ste spracovávali alebo respektíve ktorý ste nejakým spôsobom riešili. S vojenskými dejinami si pohneme sami, ale ostatné témy naozaj nie sú našou šálkou kávy a veľmi rádi teda príjmeme pomoc. Ja si myslím, že v dnešnej dobe, kedy už človek nejaví nadšenie skoro vôbec pre nič, dá sa povedať, je to taká veľká záťaž pre každého z nás, ak raz za čas proste pripravíme nejaký dokument a stačí úplne, ak nám len zašlete. My ho spracujeme a uverejníme na stránke. A tým, ako si všetci vyjadríme trošku vzťah k nášmu regiónu, k histórii tohto regiónu a zoberte si, že koľko ľudí od nás je v poznávaní ešte lenivejších a keď to budú mať takto pohromade, tak ja si myslím, že to bude mať naozaj taký veľký ohlas a určite veľkú zásluhu pri budovaní takého povedomia o histórii nášho regiónu. Ďakujem.